Ahojte, volám sa Michal a chcel by som vám niečo povedať o rozpoznávaní videí pomocou umelej inteligencie. V bezpečnostnej oblasti hrá rozpoznávanie videí kľúčovú úlohu. Kamery vybavené inteligentnými algoritmami dokážu identifikovať a sledovať pohyb, rozpoznávať tváre a dokonca odhaľovať nezvyčajné vzory správania, čím zvyšujú úroveň bezpečnosti v našich mestách a inštitúciách. Podniky môžu sledovať správanie zákazníkov, optimalizovať usporiadanie produktov a dokonca prispôsobovať reklamy na základe individuálnych preferencií. V oblasti autonómnych vozidiel umelá inteligencia využíva rozpoznávanie videa na identifikáciu prekážok, iných vozidiel a signalizácie, čím umožňuje bezpečnejšie a efektívnejšie cestovanie. V medicíne nám umelá inteligencia prináša revolúciu v diagnostike. Analyzovanie medicínskych obrazov a videí pomáha lekárom pri presnejšom určovaní diagnóz a prispôsobovaní liečebných plánov. Na sociálnych médiách a online platformách umelá inteligencia preberá úlohu moderátora videí. Algoritmy sú schopné automaticky identifikovať a filtrovať nevhodný obsah, čím zlepšujú a zabezpečujú internetové prostredie. Ďakujem za pozornosť.